Nič už, Lukáš. Ty nebuďte taký smutný, no tak zas... Nie, nie. Zase sme vám vypúkli. Ja sa teším, že keď to budú opakovať v nedeľu, tak to budú pozerať. Ozaj, ozaj, milí priatelia. Už sme naložili Maďarom aj Bulharom. Ale keď sme pri takýchto citlivých témach a zasiahli sme už do tejto oblasti, tak sa mi žiadávam, som to už hovoril, ale takto verejnosti nie je taký pekný vtip, ako príde syn domov zo školy a hovorí: mamička, my sme si dnes s deťmi v škole ukazovali pipíky. Áno, no a predstav si, že mám najväčší. No a maminka hovorí: však to je normálne, veď si učiteľ.